No priatelia, skúsila som to trošku inak, dneska už je to druhé video, trošku som posunula svetlo, tak verím, že to bude lepšie. Aj trošku som sa posunula bližšie, respektíve som sa zahrala trošku s foťakom, takže verím, že to bude lepšie. Teraz tu máme ďalšie video, idem natáčať, takže ďalšie v poradí, neviem, ktoré vyjde síce, ale keďže dneska mám v pláne viacej videí natočiť, tak dneska to budú produkty, ktoré som nestihla spotrebovať, takže poďme priatelia, čiže produkty, ktoré som nestihla spotrebovať, vám teraz ukážem, ale sú to hlavne produkty, ktoré som nestihla spotrebovať z viacerých dôvodov, a to buď sú po záruke, buď mi nevyhovovala ich konzistencia, vôňa, alebo mali nejakú divnú reakciu na moju pleť. Takže nemám to rozdelené, tak ako vždy, nemám to rozdelené, nemám to kategorizované, takže poďme rovno na to, tak ako vždy, čo zoberiem do ruky, o to vám niečo poviem. Takže poďme na prvý produkt, Avon True Micellar Glow Active Seed Company Complex Non-Greasy Finish Cleaning Oil. Čistiaci pleťový olej. Ľahký, má 125 ml, 12 mesiacov a úprimne, teraz sa budete smiať, tento produkt končil 9. septembra 2018. Takže ja nemám ani šajnu, čo to ešte vôbec dostať. Nemám šajnu, ako to má voniať. Či to má vôbec nejakú vôňu. No, momentálne to dosť už pachne. Ani som to nevyskúšala a už to ani nevyskúšam, lebo myslím si, že toto už bolo hardcore vyskúšať. Takže jedno nie. Potom tu máme BioClick, to bude niečo poľské. Jedno, čo ma rozčuluje, že na biely obal, presvetný obal dajú biele písmenka. Potom kto to má prečítať? No, takže vám to aj neprečítam, maximálne vám tu poviem, že to má 200 ml. Je to nejaké provitamína B5, Micellar Solution for all skin types. Neviem akože, vyzerá to asi takto. Snažila som sa to trošku dopoužívať, toto sa má spotrebovať do 1.2025, čo mne nevyhovuje na tomto, že vidíte, teraz len trošku som s tým a už to pení. Veľmi to pení, v očiach to štípe, ak máte nejakú boľačku, čiže kamaráta navyše, tak tiež to nie je veľmi príjemné. Takže určite nie. Toto nie. Aj jedine, čo sa mi na tom páčilo, bol ten otvor, hej, že vlastne ste si tu stlačili a vám vyskočil, hej, ten vrchnačík. Takže toto bolo jediné, čo ma na tom bavilo, hej, takže inak nič moc. Nič moc, ani to nezobralo tú nečistotu z tváre, hovorím, štípali pri tom oči, ale nešli ste do očí, samozrejme, len tu tak okolo, hej, a už to bolo nepríjemné. Keď ste mali niekde pupienok, nazvime to tak, tak tiež to bol problém, takže určite nie. Tu nám máme čistiaci gel na ruky, 90% alkoholu, Viva Farm, 250 ml, to boli tí gely, ktoré boli počas korony. Tento sa mal spotrebovať, po otvorení. Aha, tu je expirácia 4.2022. Takže toto si už tiež nebudem dávať na ruky. Myslím, že tieto gely pozná každý. To bol jeden čas potrebné, respektíve ja tieto gel používam doteraz, hej, síce v menšom, ale toto už určite nie. Toto už určite nie k ochrane a mytí rukou. Takže toto určite nie. Čo tu máme ďalej? Body Milk 24 hodinové plus a viac, čiže 24 hodín a viac. Bolo to mlieko na sprchovanie, čiže mlieko do sprchy, 400 ml. Bolo fajn, všetko bolo OK, má sa do 12 mesiacov spotrebovať. Spotrebu tu už nevidím, ale čo mi začalo vadiť, že neskutočne, keď som sa umyla, tak neskutočne ma potom začala svrbiť celá pokožka. Stalo sa to už asi, kedy som vlastne mala toľko spotrebované a je vlastne už iba tu toľko.
Takže neviem, či to je produktom, či máme takú strašne tvrdú vodu, ale mi to príde zvláštne, že človek najprv mu to nič nerobí a potom mu to začne robiť to, že vás svrbí celé telo. Takže neviem, no. Možno len u mňa to je nejaký problém. Toto je vôňa, ktorú dostanete kúpiť v DM-ku aj v Tete drogerii. Ja som to používala na toalete a priznám sa, že nebola som s tým spokojná. Keď to takto otvoríte, tak samozrejme vôňa je fajn. Tam tie guličky sa, keď takto, počkajte, tieto guličky, ktoré vidíte, ktoré sa pohybujú, sa neznižujú alebo nezmenšujú a stále keď dolejete vodu a s tým vlastne pretrepete, tak tá vôňa sa obnoví tej vody. Jediné, čo mi na tom vadilo, je to, že krátko to voňalo a aj keď však viete, toaleta je malý priestor, takže krátko to voňalo, vôňa bola fajn, ale teraz už mám lepší figel a ten vám potom niekedy ukážem, keď vám robím tour de byt. Takže asi takto, neviem už, čo to je za vôňa, boli to nejaké kvety tropické a čo je to za značka, ale určite podľa tých guliek, to vidíte, niekde sa to dá kúpiť ešte, ako hovorím, v DM-ku a v Teta drogerii. Dobre, poďme ďalej, máme tu krémik, vanilkové lúsky a broskyňa Balea, tento mal 75 gramov, vegánsky prípravok, do 12 metrov, do 12 mesiacov spotrebovať. Klasika, DM-ko, veľmi dobré voňavé. Vidíte, takýto kúsoček, ešte vám tu dám, som to, nie že schválne nechala, ale nedopoužívala som to, lebo mi začal smrdieť, hej, čiže keď sa na ňa takto pozriete, hej, je vyživujúci, je proste klasický krém Balea, neublíži. No ale hovorím, že už nejako veľmi nevonia, takže dobre, mám tu utieračik, takže ideme dole. Vonia zvláštne. Najprv voňal fantasticky, naozaj bol skvelý, ale teraz, neviem, či to bola limitka, ale nevidím tu nikde nápis limitka, takže možno ešte kúpiť, ale keď si kúpite takýto krém, tak ho spotrebujte čím skôr, lebo neviem, či ja som mala nejaký chybný produkt alebo obal, ale už po pár použitiach začal smrdieť, čiže je tam ešte asi toľko, hej. Tak ideme ďalej. No, Slow and Day, ale Gel Ice Mask. Toto je značka Sheinu. Kupovala som to na Sheine. Potešila som sa, veľké balenie za málo peňazí. Hej, tu bol takýto ochranný akože obal na vrchu. Toto sú, je ich tu kopec naozaj. Boli to takéto plátenka, aj úplne tenké, napustené s gelom aloe vera. Vidíte, ja tu mám toho ešte požehnanie, keď sa na to pozriete. Toto by som odporúčala hlavne tým, ktorí každý deň si dávajú takéto masky pod oči. V každom prípade a naozaj to pomáhalo, bolo to schladené, ja som to držala aj v ladničke, bolo to chladné, upokojujúce. Tým, že ja nemám problémy s napuchnutými očami a s kruhmi pod očami, tak ja veľmi tieto veci nepoužívam, veľakrát na to zabudnem. Dám si to iba raz za čas, čiže v mojom prípade by bolo lepšie si to kúpiť buď v Actione alebo v DM-ku. Čo mi trošku vadilo, je to, že keď som si urobila čistiacu kúru v svojej pleti, tak, a toto som si dala, tak som musela ležať. Lebo bolo to tak napité tým gelom, že sa vám to sklzávalo dole. Čiže toto mi vadilo trošku, ale hovorím, za tie 3 €, že som to vyskúšala, neľutujem. Bola k tomu aj taká malá špachtlička, ale tu som si nechala odložila. Dobre, ideme ďalej. Balea 3 v 1. Peeling mask. Peeling maska. Čistiaci gel, peeling a maska.
pre znečistené typy pleti. Malo to 150 ml, vegánsky produkt. Prečo vyhadzujem tento produkt? Pretože mal byť spotrebovaný do roku 2022. Určite si to pamätáte. To je taká tá... Viete, už tam nie je... A je to zgrcnuté. Vidíte? Je to už zgrcnuté doslova. A bola to taká čierna maska s jemnými zrniečkami. No, sivá, hej. Ale ako vidíte, už je to zgrcnuté. Takže preto si to aj rovno dávam radšej dole. Lebo nechcem to mať veľmi na pleti. Na koži, pretože bohe, čo by z toho vyšlo. Či to, že mám vlasy. Či to pomáhalo, vám neviem povedať, pretože je to skoro ešte plné. Čiže voňa si pamätám, že bola taká neutrálna, čo mne vyhovovalo, lebo pri týchto maskách ja to nemám rada. No aha. Neviem, keď máte niekto s týmto skúsenosti a ste s tým spokojní, tak prosím dajte mi vedieť. Neviem, naozaj neviem, čo k tomu dodať, proste. Kúpila som si to, zabudla som na to a takto to dopadlo. Otvorene obdivujem tie beauty blogerky, ktoré majú doslova skrine a komódy plné kozmetiky a zvládajú to spotrebovať. Alebo či majú taký istý problém ako ja, čo si kupujem sama kozmetiku za svoje peniažky a potom to takto dopadne. Rok 2018, najstaršie a teraz 2022. Takže určite treba si nad tým porozmýšľať, že či sa oplatí toľko si kupovať kozmetiku. Dobre, poďme ďalej. Balea Volume Powder Pretty Pomelo Grade. Čiže pekné granátové jablčko. Toto je taký púdrik, ktorý keď si dáte, počkajte, ešte vám to ukážem raz. Takto, keď si ho dáte na vlasy, tak vám urobia objem. Akože naozaj to bolo výborné. Super to bolo, len zase ja som na to zabudla. Používala som od Balei ten penový volumizer, penový vlastne produkt. Na toto som úplne zabudla, je to skvelé, je to malý produkt, čiže do kabelky, na cesty, naozaj je to super. Len ako hovorím, ja som na to úplne zabudla a spotrebovanie malo byť 6.2024, čo už bolo, takže skoro pooplne to bohužiaľ vyhadzujem. Ale určite odporúčam to aspoň skúsiť, len potom na to nezabudnite, to je ako som zabudla ja. Dobre? Dobre. No a posledné produkty. Tu nám máme antistresová pleťová maska z minerálov z mŕtvého mora. Prírodné rastlinné ingrediencie. Prečo ingrediencie? Prečo každý používa slovo ingrediencie? Prečo nie prísady? Prečo nie zložky? Prísady? Nie. Ingrediencie. Dobre. Prírodné rastlinné ingrediencie pre váš lepší pocit a krásu. Toto je Freeman. Myslím, že som to kupovala v 101 drogerie. Antistres. Clay mask, čiže ilová maska. Veľmi dobré. Toto bolo super. Samozrejme, nemohli to tým, že to je ilová maska, nemohli si to nechať na tvári dlho, lebo by to nedopadlo dobre a hlavne, keď máte jemnú pokožku, tak ako ja, a veľmi citlivú. Ale naozaj to bolo veľmi dobré, veľmi príjemné. Momentálne to vyhadzujem, pretože mňa to už po čase začalo svrbieť na tej tvári, takže bohužiaľ asi toľko vyhadzujem. A možno polovička, hej, keď polovička. To vám ukážem, ako to vyzeralo. Či ešte už hustné. Takáto krásna farba. Nádherná farba. Dobre sa to rozotieralo. Ja mám na to špachtličku. Ľahko sa to dávalo dole, potom spletí. Takže určite tiež super, len na jednej strane ma potešilo, že to je ešte veľké balenie. Aj keď používam aj pleťové masky, čo sú tie papierové. Povedzme, že papierové, nepapierové, tie platené masky. A som sa potešila, že konečne balenie masky, čo som už dlho nevidela. Len bohužiaľ, v mojom prípade bohužiaľ, je to veľké balenie. Lebo ja často zabudám si robiť taký ten wellness day
a do 12 mesiacov to treba spotrebovať. Ja si myslím, že som to mala dlhšie otvorené ako 12 mesiacov. Je to na všetky typy pleti, takže určite vyskúšať, keď to uvidíte. A tí, čo máte pravidelne, aspoň raz týždenne takéto wellness, starostlivosť o seba, tak budete mať z toho rado, že je to väčšie balenie, môžete to použiť na viackrát. OK, a máme tu kozlie mlieko od Žaji. Toto je mliečko, ktoré ja som používala na dočistenie pleti. Má 200 ml. Priznám sa, že nemám tu už spotrebované, dokedy to treba spotrebovať. Podľa mňa to je ešte v norme, ale čo mi vadilo, počkajte, jak vám to ukážem. Ono to vyzeralo takto, hej, čiže naozaj mliečko priesvitné, hej, dobre sa to rozotieralo, dobre sa to v podstate používalo. Ja som si to ešte aj zmývala, samozrejme, lebo nemám rada mlieka na tvár, čiže ja som si to aj zmývala z tváre. Uzáver je dobrý, pumpička, ja milujem takéto produkty s pumpičkou, ale teraz nechcem nahnevať všetkých, ktorí milujú koziu radu od Žaji, ale toto tak smrdelo, priatelia, že keď som si to dala na tvár, ja som buď zadržala dých, alebo som myslela, že sa poblinkám. Čiže nie, úplne nie. Neviem, či som mala pokazané, alebo naozaj takto to vonia, ale určite nie. Pre mňa v žiadnom prípade toto už nie, už si to nekúpim. Možno skúsim nejaké iné mliečko alebo nejaký čistiaci gel od Žaji. Ak máte nejaký dobrý tip, určite mi dajte vedieť, sa poteším. Ale toto už určite nie. No a posledné dva produkty, to sú vitamíny. Ukážem vám to takto. Vitamíny, jeden je Stop krčom a druhý je multivitamín Maxivita. Stop krčom, Zdrovit, značka Zdrovit, Stop krčom. Dokonca, ale nemám to otvorené. Boli to takéto kapsulky biele, úplná klasika. Mám to už veľmi dlho, takže už to nechcem používať. Do januára 2024 to bolo, čiže viete si predstaviť, ako dlho to mám, ale naozaj to pomáha. Ja sa priznám, že som mala tablety a naozaj to pomáhalo. Nemala som s tým žiaden problém, žiadne krče, lebo ja som už dostávala také krče do nôh, že v noci som sa zobudila na to, že som dostala krč. Čiže určite odporúčam, ale ja som za tablety, aj keď sú oveľa drahšie. No a čo? Maxivita Kids multivitamín s príchuťou pomaranča, Bob a Bobek. Čo myslíte, prečo som si to kúpila? Pre deti od 3 rokov, ale kúpila som si to kvôli obalu. Nostalgia, Bob a Bobek, jedna z mojich obľúbených rozprávok. Takže myslím, že veľa o tom netreba hovoriť. Tieto boli také krásne oranžové, čiže určite odporúčam pre deti, ale u mňa niekedy, dobre, ok, často vyhráva obal. Myslím, že je to skvelý marketingový ťah, tak ako sa dá stavať pri marketingu na deti, takisto aj na obaly. Takže deti vedia presvedčiť rodičov, že niečo chcú a obaly vedia dospelých presvedčiť, že to chcú. Takže priatelia, to je z dnešného videa všetko. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa najbližšie. Takže priatelia, dávajte na seba pozor a buďte na seba dobrí. Čaute.